Dobrý večer. Srdečne by som vás opäť po takej dlhšej prázdninovej prestávke privítal pri ďalšom kole našej archeologickej kaviarne. Myslím, že aj v mene mojich kolegyň, kolegyne Petry Kmeťovej, Katky Hladíkovej, Eriky Makarovej, aj tých, ktorí sa nemohli zúčastniť. Cieľom dnešnej prednášky bude, myslím, že veľmi zaujímavý aktuálne aj možno prebiehajúci výskum v zmysle ukončenej poslednej sezóny na teraz. Na jednej veľmi zaujímavej lokalite na Spiši v Jánovciach a Machalovciach, ktorá už bola aj medializovaná vďaka úžasným nálezom z doby latinskej, čiže skeľských nálezov. A sme veľmi radi, že tu môžeme privítať vlastne aspoň časť teda autorského tímu, ktorý sa na tomto výskume podieľa, a to v zastúpení tituly magistri Márie Hudákovej za Múzea Spiša, ktorý vlastne tento výskum vedie a spoluautorsky sa na tom podielajú ďalšie inštitúcie. Jednou z nich je samozrejme Univerzita Konštantína Filozofa, katedra archeológie, sú momentálne zastúpení už pána docenta Dominika Repku, a to doslova do písmena na slovo zatého, bez všetkej skromnosti. A samozrejme ďalšieho kolegu, magistra Matúša Hudáka zo súkromnej archeologickej spoločnosti Archeológia Spiš, ktorý tiež participuje na tomto výskume. Len z takého organizačného hľadiska kolegovia vám teraz odprezentujú prezentáciu a samozrejme, ako to býva súčasťou už takým aj dobrým zvykom tejto našej milej spoločenskej udalosti. Na záver budeme radi, a myslím, že aj kolegovia, ak ich pocítite nejakými zaujímavými otázkami alebo všeobecne otázkami, čo vás zaujme, a myslím, že vám veľmi radi, ak budú vedieť teda odpovedu. Takže ešte raz vás srdečne vítam a odozdávam vám týmto slovom. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne. Teda môžeme aj za ostatných kolegov povedať za predstavenie. No tak, ako už bolo povedané, dneska by sme vám radi povedali a predstavili výskum archeologický na veľmi zaujímavé lokalite, ktorá v odbornej verejnosti je známa už veľmi dlhé obdobie, ale nikdy nebola tak systematicky skúmaná výraznejšie. No a preto sme sa rozhodli, predovšetkým teda Múzeum Spiša Spišskej Novej Vsi, ktoré nás oslovilo so spoluprácou, na tomto projekte sme sa teda rozhodli tento stav zmeniť a teda preskúmať, alebo začať skúmať, lebo samozrejme je to obrovská plocha, ktorá sa nedá len tak za niekoľko sezón preskúmať, ale aspoň začať s takým systematickým sondážnym výskumom a doplniť, upraviť tie informácie, ktoré boli doteraz známe o tejto lokalite aj v literatúre. Na začiatok taká stručná lokalizácia, je to lokalita na východnom Slovensku, konkrétne v okrese Poprad. Tí z vás, ktorí zvyknete chodiť na východ, ani nemusíte sa zastaviť priamo v Jánovciach, ale stačí, keď idete po diaľnici smerom teda zo západu na Prešov, tak táto lokalita je vlastne už cesty veľmi pekne viditeľná. Tým, keď sa pozrite na tento letecký snímok, že je to odlesnené, teda nie je to zalesnené, tak vlastne do širokého okolia je práve tá lokalita, ktorá je nazývaná Hradisko, kde sa práve nachádzal tá opevnená poloha Hradisko, veľmi pekne viditeľná, dokonca aj s terénnymi reliktami, s valmi, ktoré sa tam nachádzajú. K tomu sa samozrejme ešte dostaneme. Aby sme si túto lokalitu, kým prejdeme na samotný výskum, nejak troška zaradili aj časovo, samozrejme nechcem prísť nejak do detailov kultúrnych, archeologických, ale aby sme si ju časovo zaradili, tak práve táto lokalita bola osídlená v období doby latenskej a potom aj s presahom do doby rímskej, kedy na severe Slovenska, v tých hornatých častiach, bola rozšírená tzv. Púchovská kultúra. Je to taká zaujímavá kultúra, ktorá má staršie tradície, staršie prvky ešte z lužickej kultúry, z doby halštatskej, a do toho tam prichádza latinská kultúra u také Kelcka. Čiže to taký mix tradičného, pôvodného a novoprichodiaceho, kedy sa vytvára taká zaujímavá kultúra, dá sa povedať.
Čo sa týka dispozície, samozrejme sme niečo videli na začiatku, ale tuto máme troška podrobnejšie. Samotná opevnená poloha, hradisko, s pekne viditeľným a tuto na lidarových snímkoch ešte lepšie, valmy. Dokonca teda sú to nejaké dvojité valové opevnenie, ďalšie nejaké štruktúry, ktoré nevieme, nie sú zatiaľ preskúmané, či sú prirodzené alebo ľudskou činnosťou vytvorené. Ťažko zatiaľ povedať. Celá táto plocha má 3 hektáre, no a nie je to jediná poloha, ktorá teda bola osídla v tomto období, ale k tomuto hradisku prislúchalo minimálne jedno podhradie, predhradie, ktoré nazývané ako poloha pod hradiskom. Je to opäť, keď prichádzate aj tou cestou, tak je aj táto poloha dobre viditeľná, je to taká vlastne pekná rovinka, ktorá ale mierne vyzdvihnutá na ten okolitý terén, ktorý sa nachádza tu. A tým pádom je aj, nebola opevnená, respektíve nemáme tam žiadne nejaké stopy valov alebo nejaké opevnenia, ale prirodzene chránená tým svojim terénom. Zhruba 30 hektárov, no a potom tu máme ešte polohu nad Janovcami, ktorá sa nachádza severozápadne od tej opevnenej polohy. Tam zatiaľ nevieme, že či aj toto patrilo k tomu. Je to opäť podobná situácia ako pod hradiskom. Mierne rovinka, aj keď nie na celej ploche a zase vyzdvihnutá od toho okolitého terénu. V minulosti, a síce aj tak sa tomu dostanem, boli tie prieskumy robené predovšetkým v tejto polohe. Čiže práve z tejto polohy tie Janovce boli známe. Za najstarší doklad pomenovania tejto lokality ako hradisko môžeme považovať druhé vojenské mapovanie, kde teda je označené ako hradisko, ale máme aj v starších písomných prámeňoch nie konkrétne hradisko spomínané, ale práve tú polohu pod hradiskom už teda od polovice 17. storočia. Čo sa týka nejakých aktivít archeológov, tak prvý, kto tam akým spôsobom pôsobil, veľmi krátko, bol Florian František Romer na konci 19. storočia, ktorý tam vlastne zrealizoval prvý taký prieskum lokality spolu s regionálnym archeológom, historikom Alexandrom Mnichom. No a títo vlastne ako prví uviedli aj tú lokalitu, dá sa povedať, do tej odbornej archeologickej spisby. Potom po istom čase, kedy tam nejaké aktivity nemáme doložené archeológov, aj keď už niektorí historici aj spomínali túto lokalitu, ale nejaké priamo terénne aktivity tam neboli, sa to znova spustilo niekedy v 50. rokoch, 60. rokoch minulého storočia a potom predovšetkým od 70. rokov činnosťou Františka Javorského a potom neskôr Mariana Sojaka, ktorí pravidelne vlastne chodili práve na tú polohu pod hradiskom, keďže to je poloha, ktorá aj v súčasnosti sa využíva poľnohospodársky, takže po orbe vždy tam teda boli realizované zbery, no a odtiaľ vlastne pochádzajú tie prvé známe nálezy z Janoviec. No a dostávame sa teda už k roku 2020, kedy, ako som už aj na začiatku spomínal, bola tu aktivita, alebo bol tu nejaký impuls zo strany Múzea Spiša Spiskej Novej Vsi, ktorí teda chceli túto lokalitu začať skúmať systematicky, nie len s nejakými zbermi počas tých poľnohospodárskych prác, ale systematicky sa na to pozrieť. Aj tuto v tomto prípade sa začalo so zbermi systematickými, každý jeden nález sa zameriaval. Okrem Múzea Spiša boli do tohto zapojené aj ďalšie organizácie, inštitúcie, či už krajský pamiatkový úrad v Žiline, alebo rôzne občianske združenia ako Hradiskári Septentrio, alebo občianske združenie z Nemčec na Hane, ktoré majú vlastne skúsenosti, dlhodobé skúsenosti z takýchto prieskumov na lokalitách aj latenských na Murave. Z týchto zberov, ktoré teda prebiehali od roku 2020 až do dnešného roka na jar, bol získaný súbor nálezov v počte 1500.
hruba a tým dôvodom, prečo aj tieto aktivity boli realizované, započali, bola aj ochrana tej lokality. Samozrejme, tým, že už od toho 19. storočia tá lokalita bola známa, potom neskôr tam pribúdali tie zberové nálezy, tak bola známa nielen pre archeológov, ale aj pre detektoristov a teda vykrátačov týchto lokalít archeologických. Takže tieto naše aktivity smerujú aj k tomu, aby to hradisko aj s tým podhradím, ale to predovšetkým hradisko bolo vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku, čím by sa teda predpokladám mohol troška zlepšiť, zvýšiť tá ochrana. Najzaujímavejší nález, ktorý práve pochádza z týchto zberov na polohe pod hradiskom, ktorú ste teda určite v médiách minimálne vnímali, je bronzová soška Kelta so zlatými očami. Neviem, či to prehrá. Asi to neprehrá. Nevadí, potom sa k tomu ešte môžem vrátiť, alebo môžem to dať takto, aby sme tú sošku videli. Pomerne realisticky zobrazuje nového Kelta, teda predpokladáme, že Kelta je na základe toho, že mal na krku nakrčník, aj celkové prevedenie niektorých tých znakov, črty tváre, účes zčesaný dozadu, vieme teda nájsť paralely v tom keltskom umení veľmi často. Disproporcia tela, spodná časť tela, teda pomerne krátka, malá od zvyšku tela. Takéto podobné plastiky, viac štylizované, menej štylizované, poznáme aj zo Slovenska, nie je ich veľa, zhruba nejakých 5-6 kusov, viac z Moravy. No ale veľkou zaujímavosťou je to, že v priestore očných jamiek má vsadené zlaté lúžky. Čo je zatiaľ vec, ktorej analogie nemáme, minimálne nie v tomto stredoeurópskom priestore z doby latenskej. Takže veľmi zaujímavý nález. Ak by ten nasledujúci slajd aj s tým videom išiel, tak by som vám tam aj ukázal tú zadnú časť tejto sošky. Má vzadu taký otvor, ktorý je prázdny, ale teda predpokladáme, že tam mohlo byť niečo z organického materiálu, čo sa už teda nezachovalo. Podobné prípady sa objavujú aj na iných soškách z doby latenskej. Tu je ešte raz detail na tie zlaté vložky. Soška bola teda analyzovaná z hľadiska materiálového nastúpenia, čiže to zlato je tam jednoznačne potvrdené. Soška bola aj teda skenovaná, respektíve počítačovou tomografiou na Morave v Uhorskom Brode, kde teda tam bol vlastne pekne viditeľný ten vnútorný priestor s tým otvorom zadnej časti, kde dá sa povedať o veľkej časti toho trupu. Samostatné ty videa nemáš? Ne? Prosím? Samostatné ty videa nemáš? Potom jedine by sme vyskúšali ich nejak vytiahnuť a dať do samostatnej prezentácie, ktorá by bola menšia. Možno, že by to šlo. Môžeme potom to skúsiť. Tu len na porovnanie podobné sošky, figurky z doby latenskej, z toho stredoeurópskeho priestoru. Ako som už hovoril, niektoré viac štylizované, niektoré menej štylizované. Na Slovensku zatiaľ 5-6 nálezov z Nitry, Prášnika, Polinskej Huty, Trenčianskej, Bohuslav z Radimova, otázny z Veľkých Lovec, či je to Halštatského, teda v staršej doby železnej a z doby latenskej je veľmi otázne. V rámci puchovskej kultúry je to vlastne prvý takýto nález. Tie ostatné sú buď na hranici medzi to puchovskou kultúrou a tej klasickej latenskej kultúry na juhozápadnom Slovensku.
Výnimočnosť tohto nálezu bola v roku 2021 potvrdená aj cenou, ktorú sme získali v rámci výročných cien pamiatok a múzeí. A teda vidíte naše maličkosti aj s ocenením práve za nález tejto sošky. No a prechádzame už k archeologickému sondažnému výskumu. Čiže nezostalo to iba tými prieskumami, ale samozrejme tam ten cieľ bol od začiatku pustiť sa aj priamo na to hradisko a realizovať tam sondážny výskum. Predtým, ako sme sa do toho pustili, tak sme potrebovali nejaké ďalšie dáta, aby sme archeologické sondy nedávali iba tak z brucha, ale aby sme sa mohli o niečo oprieť, tak sme tam teda realizovali prostredníctvom kolegu doktora Felcana magnetometriu, čiže geofyzikálny prieskum, ktorý nám celé to hradisko zmeral, kde teda má zachytené to valové opevnenie a niekoľko anomálií v rámci celého hradiska. Potom nejaká interpretácia, ktorú on na základe tých anomálií vytvoril. No a našou úlohou bolo nadviazať na tento geofyzikálny prieskum a teda vybrať niektoré tie štruktúry a preskúmať ich, jednak overiť tú geofyziku, či namerala nejakú archeologickú situáciu, jednak čo a kto je archeologická situácia. A či je to presné na tom mieste, lebo aj tam môžu byť nejaké samozrejme odchylky. No, prvá sezóna začala hneď po tom vlastne geomagnetickom prieskume v lete v roku 2021, do čoho boli teda zapojení aj naši študenti z katedry archeológie, ktorí vidíte aj na tomto leteckom snímku. Tento rok prebiehala druhá sezóna, no a v rámci tých dvoch sezón sme preskúmali zatiaľ tri sondy v priestore tých geofyzikálnych anomálií s cieľom, už som spomínal, overenie geofyziky, stratigrafie hradiska, čiže znamená, aké sú tam nejaké tie danosti hľadiska pôdy, kde sa nachádza podložie skalné, či sú tam nejaké sídliskové vrstvy a podobne, identifikácia nejakých stavieb, nejakých sídliskových štruktúr. No a jedna zo sond bola cieľená aj na opevnenie a fortifikáciu hradiska, ktoré bolo samozrejme aj v teréne dobre viditeľné, zachytené aj geofyzikou, ale nebolo nikdy preskúmané, čiže sme nevedeli, akú to má formu, akú má podobu, aká je tam konštrukcia a ako je datované. Tu vidíme časť výskumného tímu z prvej sezóny z roku 2021. Časť výskumného tímu archeologického sa nachádza tuto, v tejto miestnosti. Zvyšok teda pozdravujem doktora Stika, docentku Hajnalovú a magisterku Kučerovú z múzea v Kežmarku. Samozrejme, už to tu bolo povedané, ten výskumný tím je rozsiahlý, čiže nie len výskumníci, ktorí sa podieli priamo na prácach v teréne, ale veľké množstvo odborníkov, kolegov, ktorí nám pomáhajú vlastne s analýzami získaných dát. Archeologický výskum, prvá sezóna aj druhá sezóna boli podporené Fondom na podporu umenia, za čo im teda veľmi pekne ďakujeme. Peniažky vlastne boli určené jednak na realizáciu výskumu, jednak na analýzy jednotlivé. Čo sa týka opevnenia, kde teda, ako som už hovoril, sme umiestnili jednu sondu iba na také porovnanie, letecký snímok lidarový, upravený a potom ten geofyzikálny. Čiže na tom lidarom to veľmi pekne vidieť na priebeh toho opevnenia. My sme si vybrali, ešte vrátim späť, my sme si vybrali tento úsek, ktorý bol aj geofyzikou nameraný, čiže v tej, dá sa povedať, severo-západnej časti hradiska. Čiže nachádzame sa v tomto priestore, kde bola teda vytýčená klasická archeologická sonda. Cieľom bolo teda prerezať ten val. Mali sme samozrejme plány na začiatku veľmi odvážne, že za prvú sezónu to vykopeme viac. Tá sonda bola potiahnutá až cez priekopu, ale teda hneď sme zistili, že to nebude možné za mesiac. Tie výskumné sezóny trvali iba mesiac, aj z hľadiska nejakých organizačných záležitostí. No a druhá vec,
Je to výskum na vedecké a dokumentačné účely, čiže nesnažili sme sa robiť kubíky, ale proste ísť pomaličky, odoberať, dokumentovať všetko, čo je podstatné a potrebné. No, toto je z prvej sezóny, kedy sme sa teda pustili do rezania valu. Veľmi skoro sa v tej vrchnej časti pred samotným valom nachádzalo skalné podlužie. To potom si ukážeme aj pri sonde, ktorá bola umiestnená mimo toho valu, že tu ten pôvodný substrát a tie vrstvy sú veľmi plitké. 40, 50, 60 cm a už bola skala. Niekedy erodovaná, niekedy aj so stopami nejakých ľudských zásahov, čiže úpravy. To sa teda týkalo práve toho priestoru pred valom. No a vedľa, ako sme to znižovali, začínal sa vlastne črtať val, nejaká jeho štruktúra, všetko to bude vidieť. Potom už na tomto snímku, ale už z druhej sezóny, kde sme teda zachytili teleso valu tvorené kameňmi, ktoré boli naukladané na seba. Samozrejme, boli tam nejaké posuny postdepozičné, ale zjavne tam tá štruktúra logická bola vytvorená. Čo je dôležité, celý ten vál bol prepálený. To vidno troška aj z tohto snímku. Bol prepálený, no a okrem týchto kameňov, hliny, sme tam našli na niektorých miestach aj drevené konštrukčné prvky. Či už zvislé, alebo vodorovné. Z nich sme sa teda snažili, tu je teda ešte v profile, po preskúmaní, po znížení až na samotnú tú skalu. Čo je zaujímavé, že ten val bol pomerne plitký. Nebol to nejaký teda vysoký val, ale tam predpokladáme, že oni si mohli práve pomôcť tým terénom a tou skalou, ktorá potom prudko zase klesá už smerom do tej priekopy, do ktorej sa chceme pustiť budúci rok. Tu sú niektoré tie drevené konštrukčné prvky, ktoré boli prepálené. Snažili sme sa samozrejme z nich odobrať vzorky, ktoré sú momentálne aj na analýze v Prahe, takže uvidíme, aké dáta absolútne nám z toho vyjdu. Tu ešte teraz na tejto snímke, ale to vidíme ešte lepšie, práve prepálenú časť toho valu, telesa valu, ktorý sa tam nachádza. Predpokladáme aj na základe toho, že sú tam boli tie zvislé vodorovné konštrukčné prvky, že išlo nejakú roštovú konštrukciu práve s tými naukladanými kameňmi. Je to taká bežná konštrukcia, ktorá sa objavuje na iných puchovských hradiskách v rámci severného Slovenska. Okrem valu, ktorý teda alebo toho opevnenia, kde výskum bude pokračovať aj ďalšiu sezónu. Verím, že sa nám to podarí zrealizovať. Sme sa rozhodli preskúmať takú výraznejšiu anomáliu juhovýchodne od valu, alebo teda od tej sondy 3, ktorú som spomínal. No a teda išli sme do tohto priestoru s tým, že uvidíme, čo tá geofyzika namerala, či je presná, či je správna, čo sa tam teda bude nakoniec nachádzať. No, skúmali sme tiež aj v roku 2021, aj potom v roku 2022, keď sme rozširovali ten celý priestor. Toto bol ten prvotný úsek sondy 1. No a zachytili sme tam kolové jamy, ktoré boli vlastne vytesané do toho skalného podlúžia, niektoré dokonca vo vrchnej časti obložené kameňmi. No a veľké množstvo archeologických nálezov. Rôzneho charakteru, od keramiky, zvieracích kostí, cez splony, náramky, sklenené koráliky, pracovné nástroje, čiže rôzne nejaké šidla, vrták tam bol. Samozrejme, že v tomu sa dostaneme, ste aj videli tie nálezy. Čiže toto nás veľmi prekvapilo, že teda tá geofyzika bola v tomto správna, viac menej tie nálezy sa koncentrovali v tom priestore tej najväčšej anomálie. No a pravdepodobne tie signály tam dávali tie kovové predmety železné. Mali sme tam aj nejakú strusku, ale nebolo je až tak nejaké veľké množstvo. Pôvodne sme si teda mysleli, že by tam mohlo byť doklad nejakej výroby, aj keď väčšinou priamo na tých opevnených polách to nebýva, ale v tých predradiach. Tu
teda vidíme pohľad z hora, práve tie kolové jamy, ktoré tam boli, to ešte lepšie. Vytvárali aj nejakú líniu, čiže z nejakej kolovej konštrukcie, z nejakej stavby. A vlastne takto vyzerali. Neboli hlboké, celý ten terén, ako som už spomínal, bol veľmi plitký, čiže aj tie kolové jamy boli veľmi plitké. Niektoré sa tiež rozoznávali, keďže to podložie erodovalo skálne, takže niekedy sme si mysleli, aká pekná kolová jama, potom sme to dočistili, celé sa to rozpadlo, nakoniec to ani kolová jama nebola. No, v rámci teda výskumu aj z roku 2021 aj 2022 bolo získaných 5500 nálezov. Viac ako 5500 nálezov, väčšina, tých 80% pochádzalo práve z tej sondy 1, kde sa nachádzali tie kolové jamy. Ešte to vrátim. Tomuto. Keď sme teda rozšírili tento priestor, v roku 2020, tento rok. Tuto bola vlastne taká jedna línia, tu sme objavili ďalšie kolové jamy. Dajme tomu, že tu možno nejaká línia, ale tu sa nám objavili ďalšie, ktoré už pokiaľ sem nepatrili, nie je vylúčené, že tam mohla byť nejaká ďalšia stavba, nejaká superpozícia. Takže pravdepodobne aj s týmto budeme pokračovať v budúci rok. Zase to asi troška rozšírime a uvidíme, ako tá situácia tam bude vyzerať. V tom vnútornom priestore, okrem nálezov, sa nenachádzala žiadna nejaká podlaha alebo niečo pôvodné, alebo nejaké pôvodné vybavenie, že by sme vedeli povedať, že toto tu je priamo z tohto objektu. Takže zatiaľ v tej interpretácii tejto stavby kolovej konštrukcie nevieme povedať nič viac. Čo sa týka samotných nálezov, tu som teda hovoril, že tá škála hlavne tej sondy 1 je veľmi rozmanitá, keramika, mince. Negrafitové, aj grafitové, čiže z prímesov tuhy, tie typické latenské, dokonca neskoro latenská malovaná keramika sa tam luxusná objavila. Tvary bez uch, s uchami, čiže aj tie puchovské tvary pokračujúce, teda tie halštatské ako keby tou tradíciou, ale aj nakrúho točená klasická latenská keramika. Zo zásobníc veľkých nádob v okrajovej časti. Fragmenty, pomerne veľa fragmentov s perforáciou, čiže buď sitka, alebo v tomto prípade máme zachované tie okrajové a spodné časti vykurovadla. Vlastne zaujímavý typ nádoby, u ktorých nie je jednoznačné ani vo odbornej spisbe, na čo sa presne používali. No a máme tu aj keramiku, ktorá už teda poukazuje na obdobie začiatku doby rímskej, taká už v ruke robená, s typickou aj výzdobou toho začiatku, alebo toho úplného konca doby latinskej, začiatku doby rímskej. Spony, väčšina teda železné spony z toho neskorolatenského obdobia, rôzne typy, nejaké fragmenty náramkov. Sklenené korality som už teda spomínal a máme aj jeden jantarový koralik, čo je tiež teda veľká zaujímavosť. Tých jantarových koralikov nie je veľa, jantarov ako takého na území Slovenska, nie v tej puchovskej kultúre. Takže to sa dá spočítať na prstov jednej ruky. Rôzne nože, väčšie, menšie. Zo zbraní máme hrot tých šipov, typický vlastne typ trojuholníkový, v väčšine prípadov, ktorý poznáme z puchovského prostredia. Pracovné nástroje, rôzne šidla, rôzne dlátka, ihly. Praslení, tých praslenov tam bolo tiež veľké množstvo. Boj praslený dvojkonické, ale pomerne časté zastúpenie typické pre dobu latenskú, praslený urobené sekundárne z fragmentov nádob, veľmi často z tých grafitových nádob. Dokonca máme aj túto sezónu veľmi pekne, ako keby vedľa seba v tej sonde 1 odbitý črep, ktorý ako keby troška bol iba obrusený, potom taký, ktorý bol výraznejšie obrusený, ďalší s dierkou, ale nedovrtanou, a potom aj hotový už prevrtal. Pekný doklad asi priamo tam výroby týchto praslenov.
Všetky tie dáta, ktoré sme tam získali, aj nálezy, aj samozrejme odoberali sa vzorky na archeobotaniku, čiže zvolili sme si systém tým, že priamo výskumu sa vždy zúčastnila aj pani docentka Hajnalová, archeobotanička, takže usmerňovala, z ktorých častí brať, čiže brali sa tie vzorky archeobotanické cielené, aj necielené, no a priamo pod kopcom, pod hradiskom sme priamo v obci aj prepalovali, mali sme tam teda tank zriadený s prísunom vody a priamo sa tam teda prepalovalo. No, takže archeobotanika sa rieši v súčasnosti, máme teda kolegium nás na katedre, ktorá sa zaoberá archeozoológiou, čiže zvieracími kostiami, ktorá teda ich vie určiť, z akého druhu, z akej časti tela, prípadne vek, ak je to možné. Potom tu máme zapojenie kolegu z Čiech z Moravy, Martina Môžeka, ktorý teda nám robí mikropetrografické analýzy keramiky, metalografické analýzy kovových predmetov, strusky. Máme tu teda to radiouhlíkové datovanie, ktoré som už spomínal, aj z toho valu odobranými vzorkami. Momentálne teda predovšetkým kolega od nás z katedry, ale ako postdoc pôsobiaci aktuálne v Čechách, v Prahe, v Akadémii vied, tam teda sa realizuje práve analýza, datovanie. Spolupracujeme aj s doktorom Lieskovským v súvislosti s geodéziou, s analýzou leteckého jezrového skenovania povrchu a podobne. No a ešte som zabudol teda povedať pri tom bale, že okrem odobratia vzoriek tých drevených konštrukcií sme odobrali, respektíve kolega doktor Schnabel z Čiech odobral vzorky aj z tej spálenej zeminy, aj z tých kameňov z toho telesa balu na geomagnetické meranie, datovanie, potom sa to má teda porovnať to C14, uvidíme, aké to dátum vyjde. Dobre. Pristavím sa iba pri archeozoológii zatiaľ. Veľa tých analýz je v procese, čiže budeme o nich informovať potom postupne aj odbornú a laickú verejnosť. Tu sa iba pristavím pri zvieracích kostiach. Veľkou zaujímavosťou je, že väčšina z kostí zatiaľ táto sezóna ešte nie je doanalyzovaná, čiže mám tu dáta z roku 2021. Z 149 fragmentov až 98 na 98 boli stopy požiare. Po prepálení dokonca na niektorých až na 940 stupňov Celzia. Uvažujeme, alebo teda spájame to asi pravdepodobne aj s tým prepálením toho balu a s tým nejakým zánikovým horizontom toho hradiska. Tomu sa ešte tiež dostanem. No a tu ešte jedna informácia zaujímavá, to už z tejto sezóny, keďže kolegyňa aktuálne na tom robí. Okrem takých tých bežných druhov zvierat máme aj bobra. Máme jednu teda kostičku, ktorá patrí bobrovi, čo nie je bežná záležitosť, nie len dobe latenské, ale aj v iných obdobiach, iných lokalitách. No, čo sa týka výsledkov, takých nejakých základných, čo vieme povedať, tak je to predovšetkým chronológia hradiska, tam sme sa snažili prepojiť tie informácie aj zo starších tých prieskumov. Otázka funkcie hradiska, dispozície hradiska. Čo sa týka chronológie, tak kde sú počiatky vlastne osídlenia tejto lokality v dobe latenskej, ťažko jednoznačne povedať. Zatiaľ tým najstarším nálezom patrí fragment spony, ktorý vidíte na obrázku. Je teda kladený do staršej doby latenskej, ale teda má také zaujímavý tvar aj výzdobu. Je zatiaľ ojedinelý. Aby som teda premostil možno absolútnym dátam, som tu nehovoril odborných termínov, že staršia mladšia doba latenská, pohybujeme sa niekde v období 4. alebo začiatku 3. storočia pred našim letopočtom. O mnoho viac tých nálezov, ale stále aj tento nález vlastne predchádzajúci je z prieskumov z predhradia, nie z výskumu hore na hradisku. Aj tieto nálezy, ktoré tu vidíte, sú z tých prieskumov v tom predhradí. Sú teda už z mladšieho obdobia, strednej doby latenskej, to je teda obdobie 3. 2. storočia pred Kristom.
kde sú teda spony rôzne, súčasti opaskov reťazových, náramky s peknou pseudofiligranovou výzdobou. Najväčší počet nálezov máme z neskore doby latenskej, to sme teda v období 1. storočia pred Kristom. Tu už máme nálezy nie len z toho predhradia, ale už aj práve z toho sondážneho výskumu z roku 2021-2022, ktoré sme teda si aj čiastočne ukazovali, tu doplnil nejaké ešte tvary druhý spolne z toho predhradia. Čo sa týka datovania valu, tak väčšina tých nálezov, ktoré sme mali, tak sa nachádzali nad tým telesom valu, alebo teda nie veľmi hlboko, čiže nemôžeme jednoznačne spájať a ich posudzovať teda vo vzťahu datovaniu toho valu jednoznačne, ale z tejto sezóny máme priamo z telesa, keď sme rozoberali ten val, rezali ho, tak sme našli železnú sponu neskoro latinskej konštrukcie. Zatiaľ iba takáto fotografia, nie je to ešte vyčistené, konzervované. Potom samozrejme budem vedieť tomu povedať viac aj nejakému typovému zaradeniu, možno bližšiemu datovaniu v rámci neskorej doby latinskej, čiže v rámci toho 1. storočia. A uvidíme samozrejme, keď prídu výsledky, dúfam, že teda tento rok, u koncu roka by sme už aj mohli mať nejaké prvé nástrely, informácie, ako to bude korešpondovať práve s tými dátami C14 a geomagnetiky. Spomínal som teda, že val bol silne prepálený, že nejaké stopy prepálenia máme aj tej sondy 1, hlavne prostredníctvom tých zvieracích kostí. No a ten materiál, ktorý pochádza práve aj z toho valu, aj z tej sondy 1, poukazuje na obdobie neskore doby latenskej, prípadne úplného začiatku doby rímskej. No a práve aj z iných puchovských hradisk na severnom Slovensku poznáme k tomuto obdobiu zánikové horizonty. Čiže rovnaké situácie, ak tam bol robený výskum, čiže prepálené valy, prípadne nejaké štruktúry sídelné na tých hradiskách. Často aj s prítomnosťou týchto hrotov šípov. To isté sa nám teda ukázalo aj na hradisku v Janovcach, čiže zaraďuje sa, dá sa povedať, k tým ostatným puchovským hradiskám minimálne v tomto prípade. Čiže predpokladá sa, že musel nastať nejaký náhly zánik tých hradisk, pravdepodobne z dôvodu nejakého útoku na tieto hradiska. Uvažuje sa nad viacerými možnosťami, či už útoku Dákov alebo nejakých germánskych kmeňov zo severu, vandalov černovskej kultúry alebo zo západu prichádzajúcich potom neskôr kvádov. Čo je dôležitá informácia, aj keď máme hore na hradisku ten zánikový horizont, čiže stopy, doklady požiaru, osídlenie tejto polohe pokračuje ďalej. Zatiaľ uvidíme, keď sa spracuje aj táto sezóna, ešte ten materiál nemám celý prejdetý, uvidíme, ako to bude vyzerať, ale zatiaľ sa ukazuje, že hore na tom hradisku sú tam tie najmladšie nálezy práve z toho obdobia zanikového horizontu. Ale veľmi malá časť je aj preskúmaná, takže to môže byť aj to, že sme trafili práve tie priestory, ktoré takto zanikli a už ďalej neboli obnovené. Ale minimálne pod hradiskom z tých zberov vieme povedať, že to osídlenie tam pokračovalo, minimálne dole. Čiže máme nálezy aj z doby rímskej, predovšetkým teda zo staršej doby rímskej, do obdobia záveru 2. storočia, kde sa to dá teda spojiť aj s historickými udalosťami. Tá puchovská kultúra je spájaná na základe teda informácií z antických písomných prameňov s keľtským kmeňom Kotínov. No a práve tí Kotíni mali v 2. storočí po Kristovi, v druhej polovici 2. storočia po Kristovi byť presídlení Rímanmi z tohto priestoru niekde do Panónie. Ukazuje sa aj teda na iných puchovských hradiskách, že aj tam vlastne to osídlenie končí práve v tom 2. storočí. Takže by to bolo vlastne nejaké potvrdenie tých archeologických a historických dát.
To, že táto osídlenie máme, dokazujú viaceré nálezy. Máme veľký súbor spôn práve zo staršej doby rímskej, ktoré vidíte teda aj na obrázku. Je tam síce nejaký mierny hiat pozorovaný, aj som sa o tom bavil s kolegom Pietom, že má tiež on na svojich hradiskách puchovských niečo podobné doložené, ako keby tam chýbala jedna fáza toho osídlenia, alebo dve fázy osídlenia z B1 a B, budem to samozrejme rozoberať. A potom až po nejakom krátkom hiate znova tam začínajú tie nálezy sa objavovať. Čiže chýbajú tam niektoré také typické spony charakteristické práve pre to obdobie. No a najmladším nálezom táto spona, opäť sme stále iba v tom predhradí, z druhej polovice 2. storočia. A teda nič mladšie zatiaľ tam nie je. Keď sa ešte bavíme o tej chronológii, to som na začiatku nepovedal, okrem osídlenia z doby latenskej a z doby rímskej, tam samozrejme máme doložené aj staršie osídlenie, predovšetkým z badenskej kultúry, čo je teda v dobe eneolitu, čiže neskôr doby kamennej alebo doby medenej. Dokonca máme takéto nálezy aj priamo hore z hradiska. Takže pravdepodobne nebolo by to nič zvláštne, lebo viaceré ríšine lokality práve boli bádensko-kultúrne na Spiši osídlené. Preto sme aj boli veľmi zvedaví, že či, už keď aj tieto nálezy tam sme zistili, že či ten vál, keď sme ho túto sezónu dorezali, že či náhodou ten vál nemôže byť bádenský a oni ho mohli potom využiť. Ale zatiaľ na základe aj tej spolny uvidíme, čo ukáže tá C14, vyzerá aj tá konštrukcia, vyzerá, že je skôr ten puchovský a nie bádenský. No, čo sa týka funkcie hradiska, tak videli ste pomerne širokú plejadu predmetov a je tam veľké zastúpenie predmetov, ktoré poukazujú na výrobný charakter. Nebolo by to samozrejme tiež nič zvláštne. Tie hradiska práve v puchovskej kultúre mali takúto funkciu výrobnú. V rámci územia Spiša je to počiarknuté ešte faktom, že je to územie, región, ktorý je bohatý na nerastné suroviny. To sa teda odzrkadluje aj tej plejade a účasti tých predmetov, či už sú to nejaké kovové výrobky hotové, alebo sú vlastne nejaké predmety, ktoré súviseli s tavbou, s pracovaním tých kovov, ako sú taliace techniky. Okrem toho tu máme kamenné brúsiky, prasaniny som už spomínal, šidla, rýly, vrtaky, podobne. A aj doklady odpadu práve po činnosti týkajúce sa spracovania kovov, ako železná, bronzová, troska, tak ďalej. Bola minulý rok robená, teraz samozrejme budeme mať tiež z tejto sezóny dáta, analýza keramiky, tak vyzerá, že tie zdroje, ktoré boli na to použité, sú miestne. Možno aj nejaká miestna výroba keramiky, nádob hlinených, ale toto zatiaľ nemáme nejak jednoznačne doložené, nemáme žiadnu hrčiarsku pec alebo nejaké polotovary alebo nebodárky práve tých hlinených nádob. Okrem výrobného, a to je ruka v ruke, častokrát je obchodný charakter, ktorý dokladá veľké množstvo minci, ktoré boli nájdené hlavne v predhradí. Počas tých výskumných sezón, alebo teda tých zberov, ktoré boli realizované pod záštitou múzea Spiša, tých nálezov, že teda viac ako tých 300, myslím, že 400 kusov minci. No a z tých predchádzajúcich zberov, ktoré tam realizoval buď Javorský alebo Sojak, je tých minci veľké množstvo. Obchod dokladajú aj predmety nemiestného charakteru, čiže nejaké importy. Máme tu teda importy z germánskeho prostredia, ale aj importy rímskeho pôvodu. Či už je to doštičková spona, typ, alebo prstenie, niektoré štítkové. No a obchodný charakter, alebo ten potenciál mať teda rozvinutý obchod počiarkuje aj samotná lokalizácia hradiska. Už teda v práveku tadiaľto prebiehali teda významné cesty zo západu smerom na východ. Tuto je teda samozrejme mapa
mladšia z novoveku, ale teda pravdepodobne tie trasy sa nemenili od praveku až do novoveku, čiže prebiehala trasa zo západu smerom na východ, od Popradu alebo do Spišskej Soboty dnešným smerom na Levoču, no a takisto aj koridor zo severu na juh od Kežmarku smerom dole niekde na Hrabušice. Ešte počiarknuté to je určite aj tým, že tí z vás, ktorí teda poznáte tento priestor, by tá mapka pokračovala, tak tu máme oproti veľmi blízko na dohľad veľmi dôležitú lokalitu z doby bronzovej, a to Myšiu Hôrku, ktorá tiež teda bola významná aj z hľadiska obchodných kontaktov. Dobre. Máme aj viacero predmetov. Toto nie je dobre viditeľné, to sa ospravedlňujem na tomto plátne. Ale máme teda aj viacero predmetov, ktoré poukazujú na vzťahy v rámci toho keľtského osídlenia. Napríklad vzťahy k Morave, aj niektoré typy predmetov ako opaskov, náramkov alebo takýto záväzky, ktoré sa tiež teda objavujú pomerne v tvare nohy alebo topánky objavujú v priestore deltmi osídlenej Moravy a potom tu máme nález pomerne ďaleko v Jánovciach. Ešte veľmi krátkosti k dispozícii hradiska. Samozrejme, zatiaľ máme z toho hradiska preskúmané veľmi malú časť. Sme odkázaní iba na nejakú neúplne jasnú a jednoznačnú interpretáciu na základe viditeľnosti tých terénnych reliktov, lidarových snímok, prípadne tej geofyziky. Čo sa týka toho výskumu, tak ten zasiahol iba veľmi minimálne do toho priestoru, takže uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať, ako sa to bude vyvíjať. Ale čo vieme povedať, to valové opevnenie tu máme. V tejto časti severnej možno nejaká jedna brána, v ďalšej južnej časti oproti možno tiež brána, aj keď je tu nejaká štruktúra, ktorá ako keby ten priestor prehradzovala. No a potom sú tu takéto zaujímavé štruktúry, ktoré som spomínal na svahu samotného kopca, ktoré zatiaľ nevieme nejak interpretovať. No a tu je vlastne priestor, kde máme zachytenú tú kovú stavbu, čiže to je zatiaľ jediná štruktúra, ktorú vieme nejak bližšie aj datovať, aj zaradiť, že teda išlo nejakú stavbu kovového charakteru. A to je teda z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť. Ak som vás príliš umudil niektorými odbornými záležitosťami, tak sa vám ďakujem. Ďakujeme za, myslím, kútovú prednášku, práve naopak sa nás nažhavil. A teraz budem radi, ak samozrejme vás prednáška zaujala, za vaše postrehy, otázky, myslím, že Dominik veľmi rád odpovie. Ak budem vedieť, samozrejme, veľmi rád. Práci možnosti. Áno, Vlado. Samozrejme, najzaujímavejšie, okrem teda pre archeologa ten terén, aj kde sú možno ešte zaujímavejšie ako samotná figurka, to je jasné, to vieme, ale predsa tá figurka je proste taká. A zaujímavé v profilu, ak vyzerá, že ako by mala steatopiku, čo nemá, ale zrejme bola aplikovaná, ja neviem, či na nadobe alebo na voze. Či ste uvažovali o tom, že kde vlastne ona slúžila, akým spôsobom? Samozrejme, tých úvah je veľa, že či bola nejaká samostatná, alebo bola teda súčasťou, práve z toho profilu sa javí, že mohla byť súčasťou nejakého predmetu. Ťažko povedať. Tým, že nemáme aj tie nálezové okolnosti, je to zo zberu, nie je to v nejakej situácii, ktorá by bola neporušená, prípadne s ďalšími predmetmi, tak nevieme sa k tomu zatiaľ. Spomínaj sa, že otvor je tam. Je tam otvorený. To by signalizovalo, že to bola aplikácia. Alebo aj nie. Alebo aj nie. Spomínal si Nemčice, Nemčice sú veľmi známe na Morave. Odtiaľ je niekoľko takýchto figurík, ale aj zvieracích. A veľmi často práve malajú otvory. Častokrát majú na hrudi. Na hrudi a sú tam aj nejaké vložky. Nejakú vložku, presne tak. Čiže tá funkcia je, napríklad spomenul si voz, do toho by som nešiel, tá najvyššia je pomerne malá. Áno, to je 7 cm. Skôr niečo, s oblečením to asi nebude súvisieť, ani s nejakými garnitúrami opaskov a niečím podobným, ale
Čo ja keby som mal Dvořák, tak sa spýtam, či aj Trón, tak je o to. Ale niečo unikátne to musí byť proste. To... No a hlavne tie zlaté oči, to, že tam dá to zlato, to... Ja by som trošku, aby sme to odľahčili, tak všetci poznáme prípovedku od našich súkoňovcov z Čiech, Zlatý oči, tak už aspoň vieme, odkiaľ to pramení, takže že možno aj priamo, ako táto figurka má tam. Nehovorím nejakému keltologovi. Ako? Nehovorím to nejakému keltologovi, ktorý si myslí, že všetci sme kelti, okamžite sa toho chytí. Ja som keltolog. Ja sa spýtam, hráte tie doby latenskej, aspoň zatiaľ teda to, čo máte preskúmené, respektíve aj z, teda preskúmené aj priamo aj z výskumu, ten začiatok lokality, myslím toho intenzívneho osmeru, tá jedna spona z toho latené B, hej, to môže byť stratovka, môžem dať aj vďaka tomu koridoru, ale kde zhruba vidíte tie začiatky toho intenzívneho osídlenia, aj poviem, prečo sa pýtam. No, ja to vidím skôr tej strednodobé latinskej. Čiže to znamená to C1, C2, alebo... Ja len možno doplním, ako... My sa teda venujeme tu na hlavne práve tomu tej oblasti jeho západného Slovenska, čiže my o tej slukovskej kultúre v podstate nemáme až také veľkého tušáka. A tu práve narastá extrémnym spôsobom to osídlenie práve niekde na prelome C1, C2. Čiže povedzme v závere 3. storočia, začiatkom 2. storočia pred našim letopočtom, či sa to povedzme dá spojiť, možno aj tie, tá figurka s tými Nemčicami, tie prepojenia s tom Moravou, čo si spôsobu menul, že by s tým mohlo súvisieť. A možno je tu Igor Bazovský, áno je, k tomu, vrátim sa k tomu prelomu zasa letopočtov medzi neskôrým dobou a Latenskou, to je tam evidentne veľmi výrazné, vďaka tým sponom, čo si ukazoval, zastúpené, hlavne to D1, D2 tam je, čo je štandardom na týchto púchovských hradiskách, ale to takéto vákuum medzi tým B1 a B1 B, ja tam trošku lietam. To je práve zaujímavé, že... V Púchovskej oblasti je tu dosť silný horizont. No, u nás to chýba práve. Práve ten... Áno, ale že práve na tomto hradisku, že no, to není doložené, čo ma prekvapuje. Preto som chcel ako Igora, že ako to je vlastne tej púchovskej kultúry, lebo u nás ten horizont vlastne nemáme podchytený. No a to... tam je veľmi silný. Tak... No, že to je docela zaujímavé. No. A ja mám tomu tiež otázku, že tie okolité hradiska, čo sú na Spiši, tam nemáme stále nejaké... presnejšie datovanie, že? Napríklad Jeruzalemský druh. Mm-hmm. Nie. Zatiaľ. Teraz môže to kľudne kolega aj doplniť, povedať. Riešia sa niektoré iné hradiska, Púchovské na Spiši. Najnovšie teda prieskum na Spišskom hrade, pod Spišským hradom, kde tiež bolo pôvodne, predtým ako tam stal hrad v stredoveke, tak tam bolo Púchovské hradisko. Takže možno, že aj tam pribudú nejaké dáta, ktoré nám práve môžu troška upresniť to datovanie. Ťažko z tých ostatných, jednak stav výskumu, jednak stav publikovania. Veľmi málo z tých lokálit, aj keď boli nejaké tam zbery realizované, tak nejaké signifikantné nálezy sú publikované. Hej, niečo je zo Spišských Tomášov, je zo Smižian, čo by sa dalo chytiť nejaké splny signifikantnejšie, áno. Ale opäť stále sa pohybujeme aj v takej sfere, že koľko toho je preskúmaného, aký je ten obnos, hej, či to sú nejaké jednotlivé iba nálezy, ako v prípade aj tej B1-kovej, spolného B-čkovej spony, či nejaký stratový, ktorý nemusí ani súvisieť priamo s tým osídlením, alebo je to už fakt tých nálezov viac, ktoré jednoznačne potvrdzujú, že už to môžeme spájať s osídlením na danej lokalite. Ja, ak môžem sa spýtam, spomínal si načítosť problematiku minci. Za ostatných niekoľko rokov ten stav poznania tej keľtskej numizmatiky je samozrejme diametrálne odlišný, ako povedzme pred 20 rokmi evidentne išlo o obehové mince, to už o tom sa asi nemusíme vôbec baviť. Ale keďže tu máme aj kolegu Mareka Budaja, numizmatika Národného múzea, ktorý sa ako teší na našu otázku, ktorá môže k nemu vysmerovať. Ja sa chcem spýtať, z toho podhradia je tých mincí asi naozaj dosť, ale sú doložené mince aj priamo z tej pozme Akropoli, alebo nie? Máme vlastne, z tejto sezóny nie, ale minuloročnej sezóny máme 5-6.
Aj priamo z tých sond, čo si ukázal? Aj mimo sondy bol prieskum, aj priamo zo sondy 1. Z valu nemáme, ale z priestoru nie, ale zo sondy 1 je. Tam je bol dve spolny sond. Ono by sa samozrejme... A svora rímska nie je žiadna. Nie, len z toho. Tie sme hneď si dávali do vrecka. Lebo ono by sa práve dalo predpokladať, keďže v tom podhradí sú, že ak povedzme tento hradisko bolo povedzme nejaké aj sídlo miestnej elity, čo sa môže predpokladať povedzme, tam by tiež človek možno čakal viacero týchto názov, alebo ani keďže je tam naozaj nízka úroveň vlastne tých vrstiev. Ale my máme takú zvláštnu situáciu v podstate na Plaveckom podhradí Pohanskej, keďže spracovám záhory aj práve s Marekom, tak na každej jednej níženej osade sú mince. A čo je zaujímavé, na tej Pohanskej už máme nové nálezy tých drobných obolov, ale je tam stále málo. Človek by čakal, že ako centrum výrobné, a zrovna nie. Čiže je to taký zvláštny paradox, že či povedzme, tuto sa niečo podobné objaví, alebo nie. A práve aj ten výskum chronológie aj púchovskej kultúry, je latinskej a rímskej fázy, je podľa mňa toto ideálna príležitosť, ako túto lokalitu naozaj systematicky skúmať a ako možno to priniesie prekvapivé výsledky, keďže sumárne bola tá púchovská kultúra riešená naposledy Karolom V. v 82. a odtedy si myslím, že ten stav výskumu asi je už niekde inde. Takže toto je ideálna. No teraz napríklad posledný mesiac alebo 3 týždne dozadu sme robili ten Spišský hrad a tam sa ukazujú úplne nové veci, takže a veľmi je to dôležité, pretože gro máme práve púchovské nálezy a je tam zaujímavé, že my vieme teda analyzovať, napríklad chceme robiť výbru z keramiky, porovnať rovnaké grafitová, to budú zaujímavé veci pre mňa. Potom napríklad výbru z trosky, lebo máme trosky, ktoré vieme porovnať a to už, to nám môže na pomoc. Takže tam začíname a máme dve podobné lokality, ktoré môžeme robiť. Mince, kolega je odpadnutý z toho, váš kolega Martin Stejskal, 35 kusov a 30 to nemajú vôbec zbierka, úplne nové veci sa tam ukazujú, takže to bude zaujímavé skúmať. Ale zase napríklad tam máme menej tetradrachiem, v Janovciach máme viacej, ale to len začíname. Jasne, takže jasne. To bude veľmi zaujímavé systematicky robiť a ukazujú sa krásne veci. Takže to, čo som hovoril, že nie je, tak Spišský hrad bude druhá taká porovnávacia pre nás veľmi dôležitá lokalita. Hradisko je zničené však Spišským hradom, ale to podhradie sa ukazuje, že dá sa. To bude takže... rovnaký spôsob osvetlenia. Takže toto je dôležité pre nás, že robíme teraz a ukazujú sa úplne nové veci. Ja sa ešte spýtam, spomínal si nejaké rímske importy, prepokladám týkajúce sa ale doby rímskej a doby latinskej, sú nejaké náznaky povedzme z tých zberov, alebo nie? Nejaké by sa tam dali sú tam také, ktoré by sa dali práve k tomu záveru doby latinskej aj keramika. Cudzia nejaká? Spomínal si dáska keramika? Zatiaľ to tam nejak sa nejak... Tá dáska keramika je trošku taká... Norivé sa dohmli. Kudne sa vie vlastne zmýliť alebo teda zamenieť za nejakú práveku keramiku. Aj to, alebo ako povedia kolegovia z Rumunska, že to nie je dáska keramika, že? Čo si my myslíme, že je, lebo u nás je my, ako sa tvrdí o dáckom horizonte, ale ako dáckom... Môj názov asi poznáš, ja s tým nie sú asi minimálne presne Bratislavy, ale práve ten sever, ten Liptov a podobne je veľmi zaujímavý podľa výsledkom tým možno typu Sika. Takže je to docela zaujímavá záležitosť, že možno práve s tými dákmi by sa tam možno niečo mohlo ako nachádzať. Zatiaľ nejak to nemám tam rozpoznané. Tak začínate výskum, ja myslím, že dlho ešte potrvá, samozrejme, bude sa že aj na výstupy z toho výskumu. A poprosím ešte teda nejaké otázky, ak máte z pléna. Ja by som sa opýtala, tak plánujete geofyziku aj na tom predhradí? Akorát dneska sme sa aj v aute cestou sem bavili s kolegami, že teda budeme práve robiť tú, alebo chceme teda robiť tú geofyziku aj na tom predhradí. Uvidíme, že čo tam vyskočí, aké anomálie, aké štruktúry. Bo to je v podstate pole intenzívne obrábané. Teraz akorát je na to aj vodný priestor, lebo tento rok, budúci ešte jeden rok, teda by nemalo byť tak využívané intenzívne ako doteraz, čiže nechávajú ho troška ležať ľadom, takže bol by tam priestor aj potom na výskum prípadne. A potom sa bavili dať cieľenie na základe geofyziky aj dole nejakú sondičku. A čo sa týka zberových nálezov, je rozdiel medzi tým predhradím a akropolom, teda tým hlavným hradiskom? Ak teda berieme to isté obdobie, ktoré je hore zachytené, to neskôr latinské nie. Čo sa týka skladby predmetov,
aj dole veľké množstvo spôn, kovových predmetov, nástrojov, rôznych, takže nechápam, čo som povedal. Mm-hmm. Dobre, posledná otázka. Sa opýtam, ak môžeš do budúcna, aké sú plány a čo je nejak zabezpečené finančne, aby to neskončilo po roku, po dvoch, ale práce som videl, že sú tam na 10 ročia, viac menej. Na niekoľko generácií. No plány sú veľké. A ideme rok od roku, ako ťažko nejak možno plánovať na viac období, to sa ani nedá, lebo môže sa všetko stať zmeniť. Takže ideme rok po roku. Samozrejme, okrem tých výskumných aktivít, či už terénnych, alebo to pri tom spracovaní, plánujeme vydanie niekoľkých publikácií, čiže separe z tých zberových, potom separe aj k tomu hradisku, prípadne články vedecké, ktoré sa budú týkať nejakých konkrétnych záležitostí v prípade toho datovania napríklad. Analýzy, to keď budú výsledky, asi, budeme to prepájať potom s tou archeológiou a tiež z toho vznikne nejaký dobrý článok Karentovi alebo Skopusom. Ďalšia otázka. No to bolo, aby som vás hecol, nie? Nemáme ho ešte zabezpečený finančne, ale teda znova ideme cez ten fond na podporu umenia, tak predpokladáme, že keďže tie výsledky sú dobré a teda aj sme tie financie dobre využili, správne využili na to, čo teda mali by byť využité, tak nepredpokladáme, že by nás nepodporili znova. Ďakujem veľmi pekne. A tým, že teda vieme využívať cez letnú prax za našich študentov, tak to je veľká šanca. Nechcel som to takto. Budem stále. Ale áno, ale myslím si, že tí študenti, ktorí boli za tie dve sezóny, si pochvalovali. Nesťažovali, práve naopak. Určite sa účastnia veľmi, veľmi zaujímavého kvalitného výskumu, ktorý momentálne nie je veľa, lebo sami vieme vlastne práce s súročom záchranné výskumy a toto je jedno také malé svetlo na konci tunela, ktoré to bude svietiť dlho, že to je vlastne šanca, aby sa tí študenti naučili možno trošku iným spôsobom v tom teréne kopať a rozmýšľať, ako len házať z lopatou a krompáčom, povedzme si na rovinu. A práve aj to, čo vlastne Dominik hovoril, že sa tam dba teda hlavne aj na tú spoluprácu s prírodovednými analýzami, na ktoré žiaľ na Slovensku nie sú peniaze, alebo nie im je zatiaľ stále venovaný priestor, aký by si možno zaslúžili vo viacerých teda obdobiach, ale aj oblastiach, tak si myslím, že to je naozaj ako fakt chválihodné, že toto je šanca robiť výskum úplne iným spôsobom a možno budeme prekvapení, že tie odpovede začnú naozaj prichádzať na tie otázky, ktoré si myslím, že dennodenne vlastne kladiete, nielen v teréne, ale aj pri spracovaní. Takže, lebo nie len vlastne tá materiálna kultúra v podobe črepov, kovových nálezov, mincí, v podstate to zberateľstvo, to je v podstate už momentálne také podružné, lebo my tú materiálnu kultúru poznáme, len ide o to interpretovať ju. A tie situácie a vlastne rekonštruovať nejaký obraz tej minulosti, o čo sa teraz snažíme aj vlastne takýmto prednáškam na našej kaviarni. Takže, dobre, naozaj posledná otázka z pléna. Nebudeme musieť končiť, preto... Nejak som možno nepostrehol, že aké také najstaršie nálezy ste na tom hradisku našli, či ste našli nejaké, povedzme, staršie ekofakty, nejaké prispôsobené, povedzme, kostené nástroje, alebo nejakú štiepanú industriu v okolí, že či povedzme, tie práve tie cesty zaviedli nejakých tých pravekých ľudí aj na toto hradisko, či už temporárne, alebo trvalo. No, tak ako som spomínal, priamo hore na hradisku, tam máme asi najstaršie nálezy, tie bádenské, čiže z obdobia neolitu. Tam máme vlastne črepy, niekoľko fragmentov nádob a praslen. No a viac je toho v tom predhradí, tam máme teda najstaršie nálezy z neolitu, už, čiže z mladšej doby kamennej, je to nejaká štiepaná industria kamenná a potom to ide vlastne cez neolit, cez dobu bronzovú, že oproti bolo významné hradisko, teda opevnená osada. Troška tam máme zastúpenú dobu halštátsku, čiže tú staršiu dobu železnú. Máme tam vlastne pekné nálezy streliek, tých skýtskych alebo veterinských. No a potom už je doba latenská, doba rímska, staršia, tá mladšia doba rímska tam zatiaľ nie je ani v tom predhradí. No a potom až sa tam objavuje včasný stredovek. A stredovek a už sa dostávame do sfér dediny a tých dediniek, ktoré tam sa nachádzali, ja neviem, celá formáca.
Takže je to hojne využívané, samozrejme, to celé to prostredie. Nie len tie poly, ktoré som tu ukazoval, keď sme si to posunuli smerom do intravilánu dnešných Jánoviec a tých miestnych častí, tak tam je niekoľko lokalít rôznych obdobov. Čiže aj v stredoveku to bolo intenzívne využívané? Kopec zatiaľ nemáme, toto sú všetko nálezy z dola. Ani nemáme informácie, a však už tam máme aj písomné pramene, samozrejme, k dispozícii, že by ten kopec bol v stredoveku nejak využitý, už vôbec nejako hrad alebo nejaká fortifikácia alebo nejaká opevnená pola. To nám zatiaľ tam chýba. Čiže a to je aj šťastie, že tie nálezové situácie sa tým pádom vlastne neznačili. Tam on to aj ukazuje vlastne z toho podrade, keď sa robia tie prieskumy, tak počet nálezov, že napríklad obrovské množstvo zlaténu a potom prídeme k stredoveku a zrazu to krásne vidno, že 4 stredoveké mince, stratové nálezy. Zrazu vidíme mince Marie Terezie zopár, potom v 19. storočí tieto František Jozef, že tam je krásne vidno, že chodili, ale to nebolo stratové. Takže krásne tie počty štatistiky nepustia a na základe toho vieme, že tam nič nebolo, ale bolo to v dedine osídlenie. Ale tieto chodili, prechádzali sa, olovené gulky strieľali, polovali, máme renesančný zlatý prsten nájdený, čerubníka, zombíky, takže naozaj krásne veci, ale už to nesúvisí s tým, ale sú to stratové prechádzky, tieto nálezy. Takže to je zázemie, hospodárske, lovné zázemie. A ten zlatý prsten sa opil chudák. Takže reálne tieto veci, tak to vieme. A keď sa opije, nestratí zlatý prst. Ja nemám zlatý. No, práve preto, tak. Nechaj mi vulga, aby to taká zlatá, že sa stratiť nedal. Ja by som sa na tej mince ešte opýtal, že stovky a stovky minci, tam už je 300 plus veľa ďalších. A to príde v takém relatívne malom priestore, také obrovské množstvo mincí, to tak nejak neviem predstaviť s dnešnými očami, že sa toľko mincí stratí alebo zanechá na takom malom priestore, keď sa dnes prejdem po Luke a o 100 rokov a stále bude toľko dvoje euroviek nahádzaný, to bude proste zvláštne aj svojím spôsobom. Čiže či je to bežné v takýchto náleziskách, ale ako sa to vlastne tak všeobecne vysvetľuje, že tam tie mince ako keby ostávajú, hej? Som čakal, že už tie dobre to tí ľudia vyzbírali, hej? Bola to zácna vec. Nebo tak bohatí, že nepotrebovali. Takto, tak to môže. To sú väčšinou strátové a tuto to vyzerá, že ja pevne verím, že tomu nájdu dôkaz, že tu sa aj razili mince. Som o tom presvedčený, ale sú aj ďalšie, napríklad aj v trenčianskych Bohuslaviciach sú stovky a stovky mincí, takže, ale to je iné. Iná časť, takže tiež je to prekvapujúce, ale fakt to oni strácali. No akože ja viem, že to je a mňa to udivuje ako dnešný pohľadom. Ak môžem ja, ukázal tých niekoľko fotografií, tam máš tie veľkobystre, čiže tie tetradrachmy, ale veľká časť tých mincí nielen na tejto lokalite, aj na ostatných, povedzme, súdobých latenských sídliskách, teraz nehovorím o bratislavskom opiede a biatekoch, hej, to je zasa úplne iná liga, ale väčšinou išlo o drobné strieborné mince rádovo 0,5 gramu. Čiže to sú tak drobné mince, ktorá keď vám vypadne do trávy, tak není šanca, aby ste ho našli. A vlastne tie stratové nálezy my poznáme aj z iných prieskumov, ktoré neboli takto intenzívne skúmané, ale sú tam značne zastúpené. Čiže keď si predstavíte, že táto lokalita bola osídlená 200 rokov intenzívne tými Keltami, tak za tú dobu sa zrácalo niečo tých mincí, ale naozaj je to zaujímavý paradox. Napríklad Marek sa pýtal na rímske mince z lokality. My sme intenzívne skúmali s kolegom Igorom Bazovským aj s Katkou aj s ďalšími tu, na čo sú zastúpení, jedno sídlisko v Tvrdošovciach, ktoré je v predpolí Limesu, povedzme nejakých 40 km. A z tej jednej lokality, z toho jedného pola máme, Igor, cez 500 rímskych mincí. Je to barbariku, samozrejme súvisí to s provinciou, ale tiež tá lokalita bola osídlená 300 rokov asi súbežne Germánmi a proste oni tie mince podľa mňa ani nehľadali, keď to náhodou stratil. To znamená, že ten obeh musel byť niekoľkonásobne väčší, keď tých mincí zostalo po nich toľko v tej zemi. Preto som aj povedal, že ten súčasný stav bádania v tej keľtskej numizmatike je taký, že
nie, keď sa nájde minca, že senzácia, že pomaly neviem čo, už je to vlastne jeden ako ďalší nález popri sponách, fragmentov opaskov, pretože evidentne tí kelti, tí minci razili v tých emisiách naozaj obrovské, obrovské počty. Nevieme si predstaviť koľko, Rímania to Marek bude vedieť, to sú stovky miliónov minci, ktoré boli v obehu v celej Rímskej ríši, čiže ako... Asi to nebude podobné ako s tými Rímanmi, ale nebude to veľmi ďaleko v rámci toho teda keľtského sveta. A dúfam týchto povedzme centrálnych stredíc, kde možno bývali rôzne aj trhy a kadečo, kde sa ten počet ľudí kumuloval. Čiže možno aj toto môže byť jedno z tých vysvetlení, prečo tam môže byť viac emisií. A tam to bolo kráľenie a tam sa to aj dezaurovalo. A okrem iného, tam aj tie väčšie poklady, aj väčšia koncentrácia mincí bola automaticky tam. No a jednak aj to mincovníctvo rozvinuté vlastne od tých keľtov dokladajú aj tie rôzne typy a nominály, ktorých tam je, takže to nebolo... Ja prakticky zo Záhoria už máme už v Laténe C a C2 je, hlavne máme už pomaly na každom. Fakt tie Rozeldorfy, Nemčice, to sú na tony, to musel byť obrovský objekt mincí už v tej dobe. Každý ostatní zlaté nominály, až také preťave, že my nechápeme ich význam, ale sú. To znamená, nie je, už nesedí, že... mince a nielen striebrné alebo zlaté, že sa nekoncentrujú na centrálnych tvoroch, ale sú úplne bežne. Po celom, povedzme, keď sa bavíme o tzv. Bojskom teritóriu, proste bežné obehové mince, tak ako ich poznáme my teraz. Hej. Takže naozaj my sa toto tiež snažíme nejakým spôsobom uchopiť, nie je to úplne jednoduché, lebo my nepoznáme vlastne ani hodnotu tých mincí, čo si za to ten dotyčný mohol proste kúpiť. Takže je to stále, povedzme... No nič nepoznáme, ani nevieme, ako kelti volali tie mince. No tak samozrejme, tak to ako, nechcem až takto dolepky, ale my v podstate za každý máme možno niekoľko nálezov, ale s tými nálezmi ide stále viacej a viacej práve otázok, na ktoré my nejakým spôsobom musíme hľadať odpoveď. A zasa tá cesta je jednak, povedzme, cez ikonografiu, máme tu kolegov numizmatikov, ale samozrejme nielen cez ikonografiu, ale práve aj cez analýzy materiálov tých mincí, aký je pôvod tých kovov, ktoré na ne boli použité, či oni, my vieme, že kelti ťažili samozrejme drahé kovy, ale sú obdobia, kedy už tých drahých kov hlavne zlata nebolo, je to rímske zlato, čiže je to stále viac otázok a všetko to o tom tá archeológia aj je, hej. No, otápanie. Novizmatici to majú jasno. Ešte len taká jedna poznámka, to tu Dominik nespomenul. Je z tejto lokality, je v podstate už aj známy tak nejak divno publikovaný nález pokladu veľkobystrických mincí, kde ich bolo 750, alebo koľko pán Filip to publikoval. Áno, čiže si zoberte, že to je koľko, 4 kg zlata, či 40 kg, striebra. Čiže 1000 veľkobystrických mincí, to je najväčší poklad tohoto typu mincí na Slovensku, a plus ďalšie tieto stratové, čiže to je tak extrémne množstvo toho obežíva, že... Hej, nevieme, koľko vyzbierali. A to sú tam tam nemusíme, lebo to sú pre nás totálne neznáme počty, asi nebudú úplne malé, hej. Keďže tá lokalita je 25 rokov vyberaná. Tak. Čiže ten reálny stav sú, predpokladám, asi tisícky minci a to je jedna lokalita. A samozrejme, časť tých vecí je ešte stále v zemi, takže preto, že to, čo vlastne aj Petra vravela, že nejaký ten výskum práve toho podradia, aj to podradie môže priniesť veľmi zaujímavé odpoveď aj na, povedzme, nejaké tie výrobné objekty, PC, práve. Železiarstvo, tak razbu minci. A razbu minci. No. Pracujeme na tom. Nepoznáme razidla. Zo Slovenska sú známe dve razidla, jedno je z Kutovskej oblasti. Čiže... Zrazu zemplínsky typ, malé drobné mince, nevieme v akom pomere boli v inom mincovníctve, ale vyzerá, že tam ich majú zrazu desiatky a už je evidentné, že ten zemplínsky typ nebude korektný s tým zemplínom, to nebude mať nič spoločné, ale skôr sa to bude ťahať týmto smerom. No určite aj v rámci toho mincovníctva bude táto lokalita veľmi kľúčová a niektoré veci asi upraví, čo sme si mysleli v minulosti. Tak máte čo robiť do dôchodku. No, o robotu sa báť nemusíme. My poďme 70. Dobre, naozaj posledná otázka. Vedeli sme, že vláda pobavíme, ale nie, naozaj, lebo budeme musieť pomaly končiť. Na poslednú.
Ty daj poslednú, to je tvoja šanca. Už toľko rozprával. No, a sme doma, vidíš? Dobre, mám poslednú. Nebudem sa pýtať na predbežné výsledky publikovania, keďže vieme, že naozaj to je dlhodobý proces, týmto výskumom to vlastne začína. Myslím, že tento tím autorov, ktorí sú prítomní, ale aj tí, ktorí vlastne už boli spomenutí, je to naozaj zárukou vlastne toho, že skôr alebo neskôr sa dozvieme výsledky tohto výskumu, že nebude, že ten výskum sa nezaradí do veľkej skupiny žiaľ slovenských výskumov, často zásadných, ktoré doteraz nie sú publikované. To je taká bolová peta nie len slovenskej archeológie. A vymýšľam tú otázku. Kedy to publikujú? Dobre, máte odtiaľ doklad, už keď sme sa bavili o tom mincovníctve, teda okrem strieborných razieb aj zlaté razby, alebo bronzové razby latinské, alebo nie? Zlaté máme, ale bronzové? Pozlatené. Čiže Subera, aha. Subera. A zlatená. Mínca Subera. Pozlatená? To je... Ale to si treba uvedomiť tú situáciu mincovníctva, čo tam je, treba aj v Laténe C1, D2, tam je to proste v tom keľskom svete, nevieme doteraz prečo, tam je zhruba u nás, Bratislava, Považie, tam je to proste striktne rozdelené, tam sa na západne od toho je éra razby zlatých mincí a východne od toho v tom celom keľskom svete, či pozeráme dákov, nordiskov, je len striebro, prípadne meď. Čiže naozaj tam je silná hranica, a preto nie je divo, že tam vôbec sa nenakrádzajú žiadne zlaté mince. Preto sa pýtam, že či náhodou sa vám nepodarilo. No, jedine ako import. Lebo to aj kolegovia z Moravy, ktorí tam chodia vypomáhať, Ivan Čižmár, tak my máme toľko v Nemčiciach zlatých tých 1/8 a to boli špecialisti nám tam pomáhať, že ak by boli zlaté, oni by vytiali niečo a nič, všetko, naozaj sú tie razby také, takže tam sa to... No, tam ten keľtský svet sa delí úplne. To je práve k tomu mincovníctvu, že Dominik, čo spomínal tie väzby na Moravu, ono v podstate následuje, že táto najzápadnejšia časť Slovenska je vlastne, tá rieka Morava nebola naozaj hranicou, to je nedelitné súčasť toho vlastne Dolnorakúsko, Moravského, západného Slovenska a tam vlastne bol tento obež aj týchto mincí, aj tých opaskov, to je proste tam, čo sme s Marikom spomenali, aj na tých osnáčov, to všade. To je totálne uniformný obraz doplnkov odevu, mincovníctva a naozaj tá rieka Váh, to je hranica a my sme vlastne odkiaľ to zlaté mincovníctvo na periférii, na vlastne východnej periférii západokeľského sveta. Váh, východne od Váhu je úplne aj po tejto stránke iný svet, pokiaľ to ide o numizmatiky. Teda. A teda nie len to, samozrejme sever má samo o sebe špecifika, a to aj v keramike, aj v ďalších veciach, závislých práve od tých geografických a prírodných podmienok, takže to už boli dve otázky. Až boli dve odpovede? Dobre, nie, naozaj, ešte raz, aby sme to teda naozaj ukončili, budeme naozaj musieť končiť. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme, myslím, že aj za obecenstvo, za myslím, že veľmi zaujímavú prezentáciu, veľmi zaujímavú výskume, ešte zaujímavejšie lokality. Držíme palce a do budúcne sa vám tam všetkým dobre darí, nech máte nielen zaujímavé nálezy, ale zaujímavé situácie. A ja by som do budúcna k ďalšej kaviarni upozornil na 7.12. Bude na tento rok zatiaľ, dúfajme, že bude, pokiaľ neprídu zase nejaké rôzne zákazy, ohľadom šetrenia, neviem čoho, tak bude teraz 7.12. kaviareň posledná predvianočná na tému podvodná archeológia na Slovensku, to znamená výskum. Výskum dien, riek a jazier. A prednášku vám budú prezentovať, ak všetko dobre dopadne, kolegyne Mirka Daňová z Trnavskej univerzity a kolegyňa Klaudia Daňová z Archeologického ústavu Akadémie vied v Nitre. A myslím, že sa budete mať tiež na čo tešiť. Budú tam nielen novoveké nálezy, ale myslím, že aj veľmi zaujímavý tak predbežne vyhodnotí nález z Iže, ktorý sa docela črtá, že by mohol patriť práve do obdobia doby rímskej, ale to sa necháme prekvapiť kolegyňami, keďže je to stále v stave výskumu, tak dúfam, že prídete opäť
pozvite aj známych. A nech vieme, aj poviem to, tú kaviareň udržať naozaj, aby ten záujem bol, takže uvidíme. Už máme naplánované nejaké témy aj na ďalší rok, tak ak všetko dobre pôjde, tak samozrejme sa budeme snažiť v tej kaviarni pokračovať a budeme sa tešiť teda na vašu pomikulárskú účasť. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme. My ďakujeme za pozvanie.